To sa nedá zabudnúť, na to sme proste vyrastali všetci. Ak by ste si mysleli, že sa pozeráte na archívne zábery z leta, mýlili by ste sa. Natočili sme ich 9. novembra na Dolnohodružskom rybníku. Teplota vzduchu 4 stupne, teplota vody 9. Ako v lete, to sme si predložili leto. Máme sa tu, máme jasné. Pre nás je kúpacia sezóna, ešte stále pokračuje, oni sme neprišli. 116 ľadových medveďov z celého Slovenska vliezlo v sobotu po obede do vody. Po minuloročnom 0. ročníku zorganizovali tento oficiálny prvý ročník stretnutia otúžilcov. Sme tu vlastne v takom priateľskom rodinnom kruhu, poznáme sa už medzi sebou, nakoľko sa chodíme už niekoľko rokov otúžovať a v podstate otúžime sa, aj vzťahy kamarátske, aj vlastne vo vodičke sa okúpeme a potom sa napapáme a príjemne si posedíme pri hudbe. A hudbou to aj celé začalo. Ako inak, oficiálnou hymnou otúžilcov. My sa zimy nebojíme, nemáme svoj strach. Kto má osu, zaplávame v ľadových vodách. No tak plávaj, plávaj, kde dýchaj, vydržíš to, len sa nezdávaj. Zhruba z 20 klubov z celého Slovenska si prišli v sobotu zaplávať do Hodruše. Najstaršia účastníčka z Banskej Štiavnice mala vyše 70 rokov, keďže nám nechcela prezradiť presný vek, ale otužujú sa aj malé deti. Aj rodina Bernátovcov zo Žiaru nad Hronom sa chodia s malou trojročnou Katkou pravidelne v zime kúpať. No žiaľ, Katka po chorobe sa tento raz nekúpala. Odporúča sa tak od tých 3 rokov, takéto detičky malé, ale my máme tú výhodu, že naša malá od samého malička nemala rada teplú vodu, čiže ona je zvyknutá. A na záhrade máme veľký bazén, tak tam bola tiež teplota taká neúplne termálna, takže malá má rada studenú vodu, nerobí to problém. Každý z týchto otužilcov začal inokedy a hlavne z iného dôvodu. Tak priviedol ma k tomu môj otec a jeho kamaráti, začal s tým môj otec, potom ma k tomu prinútil aj on. A zo začiatku to nebolo také dobré, veľmi som sa akože mal som mrázy, nebolo mi dobre, ale časom už to bolo fakt oveľa lepšie. Teraz som sa vrátil, vydržal som 5 minút a bolo to fantastické. Ešte mi je trošku zima, ale cítim sa výborne, oveľa lepšie ako predtým. Ja už toto robím 3. sezónu. Dnes teda v 3. sezóne som rád, že som to dal celé, lebo sme sa tu s kolegom Ivanom bavili, či to dnes dokážeme oboplávať celú Hodrušu. Podarilo sa to, takže som tomu rád, obidva sme tomu radi, že to takto došlo a s tým, že aj veľmi pekné počasie vyšlo, tak sme radi, lebo v lani bolo také nie veľmi dobre. Podľa slov odborníkov je už teraz neskoro na začatie takéhoto otužovania. Treba začať postupne v lete. Ale tí, čo to robia pravidelne, práve sa im začína sezóna. My žiarske ľadové medvede otužujeme na tomto Dolnohodružskom jazere v podstate do tejto akcie. Potom sa presúvame na Hornohodružské jazero na Salamandru a tam otužujeme pravidelne každú nedeľu o 10. hodine. Pre účastníkov tejto veľkej sobotnej akcie bol pripravený aj bohatý sprívodný program. Nechýbala kapustnica, koláče, samozrejme teplý čaj a to všetko za muziky country kapely, upomínkových hrnčekov a bohatej tomboli.